premýšľania, dňami úvah a ponorenia sa do vlastného vnútra. Dňami uvažovania, dňami, ktoré by ste mali zasvetiť myšlienkam o duchovnom živote. Spomínam si na moju starku. Bola to veľmi dobrá žena. Náš riaditeľ sa zase raz rozrečnil a tak skoro neskončí. No nikdy nevynechala ani jedinú Je niečo nové s tvojim nedeľnú tútorom? Asi sa naštval, čo? Nie, nepovedal ani slovo Naučila ma proti. naozaj Tuším, bol rád, že chcem ísť do Naučila ma Kanady. skromnosti, naučila Vážne? ma vážiť si Vážne? to, čo má. To je super Uvedomte správa. si, že Uvidíš, že nám tam nikdy bude nepočuli super extra. Týmto vás Super chcem extra. vyzvať, aby ste tieto dni venovali sebareflexii a premýšľali aj o métach, ktoré ste si vytýčili. Teda v prípade, že máte vyššie ciele. Pretože sú aj takí ľudia, ktorým ide len o prácu, o zárobok, o hromadenie Neviete, čo majetku. tu ešte robí Madariaga? Každý sa musí zamyslieť, aké sú jeho priority. Vidím, že správy Čo sa chce v šíria živote rýchlosťou dosiahnuť, po čom blesku. najviac túži. Dozvedela som sa A tieto úplnou dni by nám náhodou, všetkým mali že pán pripomenúť, Madariaga že s nielen výpovedou chlebom je nesúhlasí. človek. Práve No naopak. to už ako? Duchovno Nesmie je tu zostať základom ani o všetkého. minútu viac. Duchovno človeka Nie ste tu preto, aby ste to obohacuje a posudzovali, posúva a ho ja, ďalej. aby som o tom rozprávala. Nezabúdajte Viete, na to, úradné keď veci budete sú zdĺhavé, budovať všade vládne prevedený byrokracia, stôl, však keď to sa budete poznáte. zabávať na A do toho ešte aj zahraničných Veľká výletoch. noc. Skrátka, keď si budete užiť. Tak kedy vypadne? Skúste sa počas Podľa mňa to nasledujúcich potrvá. dní chvíľu Hneď zastaviť tak to a nebude. spomenúť si na obeť najvyššiu, ktorú Ozaj, vám Niko, prinieslo čo je s tým vaše povolením? srdce. Otec sa dohodol s mamou, že ma Skúste tej pustia. obety hodní. No Presvedčilo fajn. ich to, že tam pôjdeš so mnou. Radšej byť s tebou, ako mať na blízku lupitu. Nemienim teraz odsudzovať. Aj keď mi je to už jedno. Sám som bol kedysi Nemusíš mladý. ľutovať, A uvidíš, viem, bude že nám k dobre. mladosti patria aj Stop. zábava a rozptýlenie. Počuj, povedz mi jedno. Mladosťou sa Ako chceš nedá dosiahnuť, aby si nás Mia nevšimla, keď jej budeme v petách? Sedíš si na ušiach. X-krát som ti hovoril, že poletíme neskôr. Nepôjdeme zároveň s Využite ňou. teda tieto sviatky, A pán nielen Koluči na vie, obeť, že letíš neskôr? ale aj na Áno, a dlhšie neprekáža mu to. zamyslenie sa. Povedal som mu totiž, že to má byť prekvapenie pre Miu a že bude veľmi spokojná a blá, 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 takže nám dal požehnanie. Amen. Na Takže- Veľkú noc. Na pána Kolučiho je to výnimočné. Takže na záver, mládež, vás chcem požiadať, aby ste sa neponáhľali, ako sa hovorí. A prajem vám, aby ste prežili nezabudnutelné prázdniny. Prázdniny ako žiadne iné vo vašom živote. Kde sú? Kde sú študenti? Kde sú študenti? Kde je Alicia? Hilda? Excelentný prejav a tá charizma. Ďakujem, Madariaga. Hilda, vy spíte? Ja už Je dosť pravda, po neskoro. toľkých rokoch som vás musel nudiť. Nie, ja len, že ten prejav bol trošku dlhý.